Ľudia, podarilo sa mi získať nejaké nové auto alebo viac peňazí na kupovanie aut. Napíšte dole do komentárov, no a ja to nebudem ďalej zdržovať, no a my sa poďme na to vrhnúť. Ľudia, s vami je Tevdom69, no a ja vás vítam pri Forze Horizon 4. No a dneska by sme si mohli nejaké peniaze zarobiť, ako som hovoril v intru, nejaké nové auto si kúpiť a môžeme sa na to vrhnúť, takže poďme na to. Takže už vychádzam zo svojho domu a my sa poďme pozrieť na nejaké tie závody. Ja to odparkujem do Horizon Festivalu. Tak akože táto hra ma niekedy fakt že bavila a extrémne ma bavila, len potom som dal opraviť počítač a potom to bolo úplne že zle. Teraz som začal znova a presne túto istú Albinu som aj mal, takže ju mám naspäť. OK, to bola moja chyba. No nič, takto som si dobre pokazil auto. Dobre, takže uvidíme sa v meste. Dobre, takže už sme tu, som si hneď aj tak pekne skočil s autom a tuto máme nejaké ten race, ale tuto už to mám hotové. Takže sa poďme pozrieť na mapu. OK ľudia, takže som na mape, no a kde si pôjdeme zajazdiť poriadne? Som extrémne išiel nájsť nejaké fakt, že poriadne závody. To neviem čo je, mám tu všetko fakt, že prejdené. Som to hral, no a toto by sme mohli dať. Dobre, takže poďme na ten závod. Takže sedím v aute, no a musím si vymeniť auto. OK ľudia, už vás vítam späť s novým Fordom GT, no nový není až, výroba jeho je 2017, no a tak poďme tam, dúfam, že nejaký závod ten vyhráme a mohli by sme aj niečo cashnúť poriadne. Som bol akože rád, no a toto bola moja chyba. Spätné zrkadlo išlo preč. Kiaj. Dobre, ideme ďalej. Skúsime tuto skočiť. Takže, ty vole, koľko dáme metrov? Akože neviem, čo je to FT, 600 niečo FT, ale neviem. A v metroch to neviem. Danger Sync. Dali sme to na 3 hviezdičky. OK. Dobre, takže už sme rank 2. A neviem jazdiť. Akože musím si to nastaviť na volant. Ak viem, tak to sa dá nastaviť aj na volant. Takže by to bolo fakt, že fajné. Dobre, skúsim si dať nejaký ten drift. Nepodarilo sa vôbec nič z toho. A neviem, či ma budete dobre počuť, lebo mám toto auto a extrémne hučí. Ja nebudem robiť tieto drifty, to sa fakt, že neoplatí, kámo, to je koniec. Celé auto si rozbijem. Ale ak si rozbijete auto, nemusíte sa báť, proste si dáte nejaké auto a máte ho opravené iné auto, potom keď ho chcete naspäť, tak už ho máte opravené. Poďme tuto, už tu je tá destinácia. Dobre, takže už sme tuto. No a ozvem sa vám, až keď budem na závodoch, dobre? Ľudia, ja som proste zistil, že to je nejaký tímový závod. No a ja na to nechcem ísť, takže ideme presne tam, čo je pred nami. Fúha, no. Tak toto v realite by už neprežilo ani auto, ani ja. Poďme tam. Viem, nemám offroad, ale mám športiak. A idem offroad, takže to je jedno. Dám tam offroadové kolesa a je to hotovo. To je problém vyriešený. Takže tuto musíme zatočiť. Tak, teraz tuto a tu sme v tej destinácii. Hopa. Dobre. Ajajaj. Človek, čo to vlastne sa nemohol vôbec počítiť. Dobre, takže máme to tu. Takže sme na evente, no a som vôbec nečakal, že hneď budeme jazdiť, no a čo sa stalo? Jazdíme. Dobre, OK, tak tento tu fakt, že došiel s riadnym SUVčkom, akože.
nebudem nič hovoriť, ale som trocha nabúral. To nevadí, ale mne nič neťahá to auto. To vôbec neťahá. To sa šmíka, neviem čo. Ale je to Supra, Toyota Supra. Ako môžete vidieť podľa tých svetiel vzadu, ale vidíte, vôbec to nezatáča. Neviem, prečo to vôbec nezatáča, ale neviem, či to nemá geometrickú túto poruchu, alebo čo to je, kolies. Ja neviem, čo mu je mu autu, ale akože, neviem, nevyzerá to moc na výhru. 3 kolá sú, takže to je dobré. No. Toto už je ty vole. Extrémne letí, to nemám šancu vyhrať. Akože drifting si dáme fajnový, ale to úplne, že nič. Vážne som 9, kámo, keď som mohol byť 8 furt. Nechápem ja toto. Toto auto hneď, jak som ho kúpil, posledný závod a ide preč. Neznášam toto auto, kámo. Tak neznášam ho. Pozerajte, to zatáčaš, ak to nevytočí ani poriadne. Toto. Dám to síce znútra, no tak to je, to je ešte lepšie. No nič. Za chvíľku tretie kolo pôjdeme. Jaj. Som si to celé pokazil. Nevadí, dojazdíme to, čo? To som nečakal, že tento bude brzdiť. Opa. Prepáčte, že jazdím jak úplne, keby som opitý. Ale akože, no neviem. Ten spoiler sa mi vôbec nelúbi. Celé auto sa mi nelúbi. Mohli dať ešte aj lepšie auto. Takže toto za 250 000 to neviem, ale za toľko peniazí to stalo, tak to nechám, čo? Garáži. Ale nebude to jazdiť, lebo to úplne, že zatáča úplne, že zle. Prečo? Pozrite. Však ani celé koleso to nevytočí. Aha. Nič, kámo, nič. Celé koleso to vôbec nevytočí. No už budeme pri cieli, no a my pôjdeme na nejaký normálnejší závod, lebo toto bol fakt, že otrasný. Ach jaj, dobre, aspoň takto. Dobre. Takže uvidíme sa pri tom novom závode. OK ľudia, máme tu môjho Mustanga Cobru. Mne sa fakt, že extrémne ľúbi, ešte v tej farbe, to je dosť dobré. Neviem, kde pôjdeme, že už som označil, takže 6 míl, neviem, koľko to môže byť v kilometroch, neviem, no a my ideme tam. Dúfam, že aspoň jeden závod fakt, že vyhráme, lebo keď nie, tak budem fakt, že smutný, lebo teraz sme skončili 12, čo už nie je vôbec dobré. Čo sme skončili posledný. To nie je, že vôbec dobré. Takže ideme to napraviť na tento závod. Som zvedavý, ako sa nám bude dariť v zatáčkach. No ale môžete vidieť, že tento Mustang už ide lepšie v tých zatáčkach. Ale proste tá Supra, neviem. Proste asi nemá posilovač riadenia. Alebo ja neviem. OK, prešli sme radar. Neviem, koľko nameralo. Si pletiem všelijaký jazyk, kámo. Fakt výborné. Jaj. Ach jaj. Nevadí, aspoň som si ho umýl. Mustanga. Až tak to vyzerá znútra. Škoda, že nemá digitálny tachometer. Neviem, prečo nemá. Ale to je, no, ale výfuky má dobre. Počkajte, ja vám dám taký, že bude strán veľmi veľa toto. Vidíte? Počkajte, keď to preradím. Tak o 2. Nič. Teraz keď zaradím, tak ešte raz prne. Neprdol. No nič, tak ideme tam. Takže už sme skoro asi v polovičke cesty, by som povedal. No a ideme po dedine 160
v realite taká pokuta, fakt, že extrémna. Takže nejazdíte vôbec v dedinách 160. Proste nereálne. Ešte v mestách. To som sa dobre uhol. A my tu máme tabulu, čo som vôbec nevidel, lebo som išiel 170. Ale to nevadí, lebo toto je hra, takže tu môžete robiť čo chcete. Len tu nemôžete búrať tieto stavby, neviem prečo. Normálne baráky neviete búrať, neviem prečo. Ale to je jedno. No, dobre, takže ideme. Budeme kecať. Čo tu? Vidíte, to bola 30-ka. No nič, to som nedal. Poviem tak 40. To je nuda, idem viac. Takže už sme v tej destinácii, no a poďme na to. Som zvedavý, že či vyhráme. Dúfam, že vyhráme. Ja, čo to zase chce? OK. Nejaký barák mi to našlo, ale ja to nechcem, ja chcem závodiť. Dobre. Ideme závodiť, konečne. Jaj. Proste ja budem mať furt tú Supru, aj keď ju nechcem. Furt ju mám, nechcem ju ani vidieť už. Zase čo to by som mohol s ňou vyhrať. Dúfam, že to vyhrám. Akože na tých prvých to asi nemá, ale skúsime to nejako dať. OK. Puh. A tak. Musím dať extra... Vidíte, jak to šmíka? To je neuveriteľné, ty. Musím sa respawnúť, kámo. To tak neznášam. Toto auto je najhoršie. Ach jaj. Dobre, poďme. Musím sa sústrediť. Proste dáte brzdu, dáte do boku a už to ide. S čím polievali z toho, ty vole? Ach jaj. Ja neviem, prečo furt len závody musia byť so Suprou, akože ja nechápem. Prečo to nemohlo byť, ja neviem. Napríklad, ja neviem, nové auto som si mohol kúpiť, nie Supra, keď to je legendárske auto, a čo? To neznášam. Fajnový drift sme dali. OK, ale zase ten drift mi pokazil úplne, že všetko. Asi som mu upálil zrcátko, ale to nevadí. Ale on už je blízko mňa. Hej! Kámo, no! Toto bola moja taká šanca, ty kokos. Predbehnúť ich. Som tak dobre rozbehnutý. Ach jaj. Dobre, už sa dostávam pred nich. Hej, čo robíš? Na políciu ťa udať. Na hlavu padnutý. Dobre, ideme. Už sme v polovičke, takže to už nedáme asi. Akože 4. miesto, to je fajn. Dúfam, že sa aj tak udržíme, lebo... Toto extrémne... Fú. To tak hučí toto auto predo mnou. Jaj! Nie. Počkaj, rýchlo. Repete, musím dať repete. Sa mi to nepáčilo, musím dať repete. Dobre. Ideme. Poďme. Držíme sa jak toto auto. Hopa. Kamo. Čo? On si upravil výfuk, kamo, ne. Slovenské tuningy. Čo slovenské? Košické. Kámo. Taký tuning tam dal. Ten Lamborghini dá jak nič do vačku. Dobre, ale už je blízko nás. Vidím nejakého Mustanga pred nami, alebo čo to je? No tak to nemáme šancu už. Bo už 10% zostáva tej trate, no a my sme na 2. mieste. Dúfam, že ma ešte hento nepredbehne, kámo, lebo keď je, tak to bude trapas extrémny. Dobre, nie je to tomu tak, no a my sme vyhrali 2. miesto, takže ideme ešte na nejaký závod, no a uvidíme ešte. Ľudia, už sme po závode, na 2. mieste sme skončili. No a my tu máme takú korvetu, za free som dostal. Neviem, niekto mi to asi tradol, alebo čo, neviem. A
Tak, akože pekná korveta, to je tá najnovšia, čo vyšla. Tak sa mi zdá. Ale 20, neviem. Dúfam, že nebudú vyrábať toto elektrické korvety, kámo. To bude fuj, otras. Ja neznášam elektrické auta. Ak vy ich máte radi, alebo ich neznášate, tak napíšte mi dole do komentárov, že elektrické auta, neviem, fuj. Alebo ja neviem, elektrické auto nemáš rád, alebo proste, neviem, nemáte radi, alebo proste elektrické auto máte radi. Takže kľudne napíšte dole do komentárov, som zvedavý, že kto má rád elektrické auta a kto ich neznáša. Ja som ten typ, čo ich neznáša. Ja neviem, ten zvuk je fakt, že otrasný, že tak, neviem, tak bicykel, ešte lepšie je bicykel, jak elektrické auto. Fakt. OK, tak to sme dali fajnový drift. Nie, že nie. Tak. Okay. Roll closet. Ale pre nás není zavretá cesta a ideme ďalej. Okay, takže toto už trhneme. Už to máme dosť blízko, takže nebudem jazdiť. A tuto zastavíme. Tuto máme destináciu a že vraj tu sa máme predbiehať s nejakým vlakom, takže som zvedavý na to. OK, ľudia, máme tu nejaké fakt pekné Porsche, asi Taycana. A fakt vyzerá pekne to Porsche, nebudem klamať. No a poďme na to. Som zvedavý, že či sa nám bude dariť, takže let's go. Let's go. Pekným driftom prišiel, no a ideme ho rozbiť. Ideme rozbiť vlak. Takto ideme sem, musíme ísť sem dole, vidím niečo. Brzda, šmiky. Dobre, ďalšia brzda. Šmiky ďalšie. Asi čo budem robiť na tráve, keď sa to šmíka. Samozrejme. Dobre. Ideme sem. A vlak nám fakt, že odchádza rýchlo, veľmi rýchlo. Takže dúfam, že ho stihneme. Poď. Musím ho predbehnúť. No. Akože, on koľko ide? Jaj! Tak to som si pokašľal. OK. No nič, asi neuvidíte tie pekné zábery. Čo budú tu skokánske, ale možno budú dobré zábery. Takže uvidíme. Toto brzda, takže obrovská brzda. Jaj. Dobre, prežil som. Žiadne rozbité auto, nič. Pohodka, opa. Som trošku oškrel, ale to nevadí. Ideme ďalej. Máme ďalší checkpoint. Neznášam tieto zákruty, furt to šmíka. Dal až moc brzdy. Toto, že by bol ten epický záber? Nie. Som niekde pozeral, že bude ten epický záber, že by si mali letieť pod vlakom, či nad vlakom, no. Sem, trošku musím oškreť. Tuto, či? Jaj. No, tuto, pozerajte na ten záber. OK. Spravil extrémne dobrý záber. Je srnky, pozor! Jak sa trúbi? Aha, háčkom. OK, poďme. Ja ho dobehnem ten vlak. No, je petardy. Ten vlak. Veľká brzda. A ideme. To asi nestíhame. Fúha. Máme polovicu, no skoro. Polovicu, už iba 20% tej mapy. Zostáva nám 14%. Teraz už iba 10. No. Teraz 10. Ťažká brzda. Prečo sa to tak klepe? To ten vlak robí. Ajajajajajaj. Tu skáču od radosti, kámo. A keby tu nie je ten billboard, tak úplne, že mŕtvi sú. A teraz ten... OK. Tak to bol tiež dobrý záber. Poď. Skúsim dostať nejak pre ten vlak.
Yes! Let's go, kámo, konečne. Prvé víťazstvo sme dali. Let's go. Yes. Yes, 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 yes. Čo to je? OK, OK. To je mega dobré, wheel spin. Niečo nám z toho padne. Poď, kámo, prosím, nejaké nové auto. A wheel spin máme zase ďalší. Takže už 2 máme wheel spiny. Potom Lamborghini, Huracán. OK, nejaký teréňak. Aha, to čo je? To čo je za wheel spin? OK. To som nečakal vôbec. No, nie Ferrari. Jaj. Úplne šroty. Nám padli. To Ferrari tu nám mohlo padnúť. Ach jaj. No dobre, takže ideme si zatočiť kolom šťastia alebo nešťastia. Mám dve tie pokusy. OK. Čo tu rozprávaš, kámo? Mám toľko závodov, nechaj ma už. Kámo, toľko závodov, ty vole, konec. Dobre, takže ideme dať wheel spino, takže Horizon, 2 wheel spiny a ešte, kámo, hento Maserati by ja mohlo, poď, fakt, že vole, čo výborné. Prosím, nejaká Audinka, alebo niečo také. No, to prebehla, ježiš. To nechcem, preč s tým. Ešte máme super výspin. Poď, kamo, Erosma. Tam už nemôže padnúť, lebo už mám ju. Poď. No, 190 000, let's go. Yes, kamo. 400 000, nie? Áno, 400 000 a 500 000, neviem. Koľko máme? Áno, 400 000 niečo. Ale takže počkajte, ja si toto pozriem. Jaký to je Carpack, OK. Čakajte, ja sa len pozriem, že Horizon. Toto nič. Dobra. Čakajte. No dobre. Takže sme na konci videa. Ak sa vám video ľúbilo, tak nezabudnite pacnúť like a odber. No a ja sa s vami lúčim. S vami bol TVDom. A vidíme sa pri ďalšom takomto videu. Takže zatiaľ. Čaute.